Prečo som sa vlastne rozhodol kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky? O tejto myšlienke sme už koketovali už dlhšiu dobu. Samozrejme, keď som dostal ponuku od strany Moderného Slovenska kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky, tak som to samozrejme prijal s tým, že teda urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní v týchto voľbách. Všetci veľmi dobre vieme, že už máme teraz 12 kandidátov na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Som jeden z týchto kandidátov a verím tomu, že spoločne aj s touto stranou, aj s občanmi, ktorí ma budú podporovať, určite zamiešame karty a dovolím si povedať, že budem jeden z tých kandidátov, ktorí do určitej miery pohnú za Slovenskou republikou. Čiže vidím, že si zrejme teda veríte podľa všetkého. Myslíte, že v tejto konkurencii môžete obstať? Pozrite sa, verím, neverím. Keby som neveril, tak by som do tejto hry ani nešiel. Jasné, sú tam silní ľudia, ktorí sú známi v rámci celej Slovenskej republiky. Keď zoberieme napríklad pána Kňažka, pána Čarnogórského a ďalší, to sú fakt osobnosti, ktoré niečo znamenajú v Slovenskej republike. Sú to známi ľudia, ktorí už v podstate sú na politickej scéne viac ako 24 rokov. No a teda, aký je ten váš pocit z toho? No, pocit mám aký? Pocit mám taký, že ideme do politického zápasu, pretože ja osobne som presvedčený, že za tých 24 rokov sa niečo pokazilo v tejto republike, pretože, pani redaktorka, uvažujeme nad jednou vecou. Akú máme mieru nezamestnanosti v rámci Slovenskej republiky? Áno, oficiálne máme 14%, ale skutočná miera nezamestnanosti je oveľa vyššia. Keď zoberete... Vaša úloha ako prezidenta, ja viem, že áno, ja to chápem, samozrejme nie je to moja úloha, ale v spolupráci s vládou Slovenskej republiky aj s Národnou radou veľa môže prezident Slovenskej republiky urobiť. A keď sa zamyslíme, že žijeme v regiónoch, kde skutočne tá situácia je katastrofická, kde miera nezamestnanosti je až 35-36% na papieri, ale skutočne je to okolo 40-42%, či je to na Gemeri Malohonte, či to je na východe, v Prešovskom kraji, na Horehroni a tak ďalej, tak si dovolím povedať, že tu zrejme ten budúci prezident Slovenskej republiky má čo robiť, má čo spolupracovať jednak s vládou, ako aj s Národnou radou Slovenskej republiky. Takže vyhrajte. No tak ináč by som do toho nešiel. Dobre, ako ešte možno inak chcete osloviť tých voličov, aby vás volali? Môžete nám už teraz povedať niečo z vášho programu? No, pozrite sa, viem, čo občania Slovenskej republiky potrebujú. To znamená, v prvom rade potrebujú prácu, pretože tej práce je nedostatok nielen v regiónoch, kde je tá miera nezamestnanosti skutočne na vysokej úrovni. Pani redaktorka, keď zoberieme kraje, to znamená od Bratislavy po Nitru, od Nitry, prepáčte, poviem to ostro, ako keby zdохol pes. To znamená, že bohužiaľ noha vlády, člena vlády na východ Slovenska od Stredu, od Nitry málo kedy vstúpi. Však pozrite sa, sú výjazdové zasadnutia vlády, ako boli napríklad v Poltári, ako bolo v Tisovci, ako aj v ďalších regiónoch a výsledok je aký? No nulový je. To znamená, že miera nezamestnanosti opäť stojí na tej istej úrovni ako stála. A pokiaľ teda premiér Slovenskej republiky vyhlasuje, že zníži mieru nezamestnanosti zo 14 na 12%, prosím, to sú krásne slova, ale mám taký pocit, že sú to slova len na papieri. Pretože zatiaľ, bohužiaľ, tí investori na Slovensko sa nehrnú. A dovolím si povedať, že netreba to riešiť práve s investormi zo západu, vyspelých západoeurópskych štátov. Dovolím si povedať, že treba vymyslieť aktivity v rámci Slovenskej republiky a ľuďom dať prácu. A nepodporovať len zahraničných investorov, dávať im isté stimuly, ale dávať stimuly práve našim domácim podnikateľom. No ale to znižovanie nezamestnanosti je skôr úlohou výkonnej moci, ako je vláda, nie prezident. Súhlasím s vami, samozrejme súhlasím s vami, však v úvodzovkách Slovenská republika má tzv. Slabého prezidenta, pretože výkonnú má v rukách práve vláda Slovenskej republiky, ako je Národná rada. My nemáme prezidenta práve takého, ako napríklad v USA, alebo teda v Ruskej federácii, kde sú silní prezidenti. Ale dovolím si povedať, že váhu svojej osobnosti prezident Slovenskej republiky môže urobiť strašne veľa. To znamená, ako aj niektorí kandidáti hovoria, že chceli by sa zúčastňovať jednotlivých zasadnutí vlád Slovenskej republiky. Ja som presvedčený, že by som, keby som víťazil, automaticky, aby som tiež na tom trval, aby som tam mohol ísť a do určitej miery by som tiež svojimi názormi ovplyvnil aj v tomto slova zmysle činnosť vlády Slovenskej republiky. No ja mám ešte takú otázku. Teraz pán Urban hovoril, že zobrať moc politikom, dať ľuďom, tak na čo potom politici, na čo vláda? Pozrite sa, akú vládu máme dneska, ja viem, akú máme vládu dneska na Slovensku. V podstate máme jednofarebnú vládu, ktorá má za sebou 83 členov v parlamente v Národnej rade Slovenskej republiky. Vy si viete predstaviť, že teraz by bol aj prezident práve z tej istej politickej strany, to znamená AMBLO. Tak by sme sa v úvodzovkách vrátili do
nechcem nikoho uraziť, ale do tzv. Totality menšej. Takže toto určite občania Slovenskej republiky nebudú chcieť. No, ale vy teda pravíte, že zobrať moc politikom a dať ju ľuďom. A teda chcete byť zároveň politik, tak potom nebudete mať žiadne. No, počkajte, takto to povedal pán Urbáni. Ja v podstate by som to tejto myšlienky kuzi nadformuloval, samozrejme vec, ale pani redaktorka, keď sa zamýšľate na tom, čo sa deje v rámci Slovenskej republiky, ak teda sa zamýšľate nad tým, však myslím, bola to práve vaša televízia Markíza, ktorá odvysielala minulý týždeň, ak sa dobre pamätám, že opäť sa chystá 200 miliónov korún ako umývačky vlakových súprav. 200 miliónov eur, viete, aká je to suma. A na druhej strane nám krváca školstvo, krváca zdravotníctvo, krvácajú ďalšie úseky. Tak toto treba v každom prípade usmerniť a zastaviť. A to je úloha prezidenta Slovenskej republiky, že aby aj v tomto smere vplýval práve na členov vlády Slovenskej republiky. Ešte vy ste tam pán Urbáni spomínal ohľadom toho internetového kváziho hlasovania. To znamená, že chceli by ste možno viacej zapojiť aj tento štýl pre voličov, internet, získavanie si prostredníctvom internetu, by mohli mať referenda a podobne? No samozrejme, ak ste registrovali výsledky minulých volieb, ja si dovolím povedať, sú politické strany, ktoré sa dostali práve do parlamentu vďaka internetovým sieťam. A je to pravda, takže do určitej miery treba zviditeľniť internetové schránky v tom slova zmysle, že ľudia, aby teda mohli aj v tomto slova zmysle nejak zaujať stanovisko. To znamená, že aby mohli voliť práve tí mladí ľudia, ktorí veľakrát, povedzme si to chlapské otvorenie, nemajú záujem ísť na voľby.